Zdravím vás, priatelia, tu je Ondrej z Frikarpu a dnes si predvedieme jednu praktickú ukážku, ako chytať kaprov v týchto studených chladných vodách. Do metód mixu sme si pridali pár mikropeliet, pridáme si sušené krevetky, ktoré majú zaujímavý efekt, ktorý si ukážeme, trochu mikropeliet zo spiruliny a sušenú dafniu. Tieto sušené produkty majú za úlohu vytvoriť lepšiu pachovú stopu a jeden taký efekt, ktorý vám možno že ukazovali niektorí známi veľkí rybári s pomocou drvenia popiek. Pomleť popky? To mi nejako nevychádza. Áno, popiek. Trošku drahá prísada na zimný lov, ale dá sa to robiť aj jednoduchšie, praktickejšie, keď vieme, že popky nie sú potrava pre ryby. Je to len nejaká plávajúca látka, ktorá je ofarbená, prichutená. Dá sa to robiť aj inak. Do metód mixu si pekne nalejeme trochu vody. Všetky tieto ingrediencie krásne pomiešame dohromady. Kto chce, môže si pridať aj nejakú arómu, ale to my si urobíme na záver. S vodou opatrne, aby sme to neprehnali a neurobili zo zmesi blato. Tento metód mix, ako už bolo spomínané v minulých videách, je vážený na vysokej úrovni, na vysokej kvalite. Pomocou pridania vajíčka si viete z tohto metód mixu spraviť obalovacie cesto. A keď to uvaríte, tak máte boilies. Vážne je to veľmi jemný metód mix, netreba ho preosievať. Môžete si do neho primiešať, vidíte, rôzne suroviny, kukuricu, kostiakov, to je jedno, mikropelety. Tak. A je vyrobený vážne z tých najkvalitnejších ingrediencií, ktoré sú na trhu, či už pre komerčný rybolov, alebo pre chov rýb. Tak ako aj tieto naše prísady, ktoré sme tam dali ako dafnia, sladkovodné krevetky. To sú všetko produkty alebo prísady, ktoré ryba bežne nájde vo vode a je prirodzená potrava aj pre nich. Montáž je klasický Palatrax systém, Stonesy, Steamlink 25 librový v tomto prípade, netoxický brok a Palatrax háčik grips. Toto je prevedenie Cruising. A ako základ použijeme popku Multiworm, keďže teraz v tom zimnom období je lepšie vážne na tie ryby, už toľko nepríjmajú potravy a tie červy sú asi to top pre nich. Keď už niečo zožerú, tak len málo. Takže tu si použijeme Multiworm 10 mm skvap, takže pekne neutrálna vôňa. Na to si našijeme pekne, ale 8, 9, 10 kostačíkov, záleží na vás, koľko chcete, ale čím viac, tým lepšie. Urobí to takú peknú húsenicu. Tak to prevlečeme, stiahneme dole a jednoducho spravíme len uzlík, žiadna veda, žiadne veľké komplikácie. To je jemné. Stiahnete a vidíte, robíte takú pekný uzlík červov. Tak niekoľkokrát stiahneme. Takto.
Cez tú kameru sa to ťažko robí. Dobre. Zvyšok kľudne odstrihneme a návnada je nachystaná. Ako ďalšie si nachystáme, alebo prichystáme, takto pekne sme si roztlačili placku Method Mixu, do ktorej pekne obalíme, vidíte, pekne obalíme tento kameň. Výhoda tejto krmnej zmesi alebo krmitkovej zmesi je tá, že krásne drží aj na kameni, že? Kto by to bol povedal? Takže nepotrebujete mať 1500 rôznych krmítok, závaží, olovok. Viete ho použiť na klasický lov, alebo takto ako Method Feeder. A pôjdeme s tým do vody. No a tuto máme, poďme s tým do vody. Ako si môžete všimnúť na videu, červy sa nám krásne hýbu, čo dráždi ryby k záberu. A pomaly je vidieť uvoľňovanie malých čiastočiek. Čo na to hovoríte? Pridané suché komponenty, sušené dafnie a sušené sladkovodné krevetky krásne vystreľujú hore a strhávajú so sebou čiastočky Method Mixu a tým vytvárajú nádherný mrak, ktorý ryby len vydráždi k tomu, aby prišli k tomuto zakrmenému miestu. Sledujte to. Tak čo na to hovoríte, priatelia? Celko zaujímavé. Ja vám môžem potvrdiť, že tento systém sa mi veľmi osvedčil. Funguje to krásne v chladných vodách. Kostiaci, čo môže byť lepšie na zimný lov kaprov. A plus, keď to ešte trošku podporíte multivormovými popkami, aby sme ich trochu nadľahčili, a veľmi kvalitným Method Mixom, čo Palatrax má, viete vážne nachystať funkčnú a veľmi atraktívnu pascu na ryby. Môžeme to povedať takto. Všetko nájdete u nás na stránke na www.freecar.sk. Ak by ste chceli vedieť viacej o produktoch Palatrax alebo iných značkách, ktoré predávame a sme jediní na slovenskom trhu, neváhajte, kontaktujte nás či už mailom, telefonicky alebo cez Messenger a môžem vám len povedať lovu zdar a nech sa vám darí. Čaute.